Rád svätého Juraja patrí medzi málo zachované rytierské spolky s koreňmi v stredoveku. Pôvodne mal 50 členov, dnes sú ich stovky. Na jeho čele stojí arcivojvoda Karel von Habsburg, ktorý v Bratislave otvoril slávnostný konvent. Rád sa snaží šíriť kresťanské hodnoty a medzi členmi by ste našli aj ženy. Na svete existuje len niekoľko rádov, ktorých tradícia siaha do stredoveku. Rád svätého Juraja je jeden z najstarších laických rytierských spolkov v Európe, ktorého vznik sa datuje do 14. storočia. Náš rád vychádza zo stredovekej tradície. Snažíme sa nasledovať cnosti a šíriť dobro aj v modernej dobe. Zhodnotil arcivojvoda, ktorý je veľmajstrom rádu. Stretávame sa dvakrát ročne na veľkých mítingoch. Tu v Bratislave je akurát 300 našich členov. Členov rozpoznáte podľa čiernych plášťov, na ktorom dominuje svetlý kríž, znázorňujúci svätého Juraja na koni. V ruke má ošteba zabíja draka, čo symbolizuje ochranu a víťazstvo dobra nad zlom. Řád čítá několik set členů v 10 zemích celé Evropy. Dôležitý je pre nás aj európsky rozmer, zvlášť v dnešnej dobe. Snažíme sa zdôrazniť, že Európa má byť jednotná. Medzi členmi nie sú len muži, ale aj dámy, ktoré majú na starosti najmä charitatívnu činnosť. Členství v řádu samozřejmě přináší i nějakou povinnost finanční. Ty prostředky, které řád shromažďuje, potom používá na nejrůznější charitativní účely. Muži v ráde sa snažia obhajovať rytierské spôsoby a hodnoty. Chrabrosť, že napríklad povie svoj názor, aj keď mu to je nevýhodné. Bojovať za krásne dámy, voľakedy, za pravdu, spravodlivosť, no aj za kresťanské hodnoty. Som veľmi rád, že na Slovensku vznikla teraz kontúra, ktorá združuje slovenských členov rádu. Na slávnostnej svätej omši prijali medzi seba nových členov. Hoci rád nemá oficiálny jazyk, jeho členovia preferujú nemčinu. Je tady celá řada lékařů, univerzitních profesorů. Na budúci rok toto stretnutie má byť v Ríme. Martin Náď, televízia JOJ.